Igorko, dostal si na piču. Čo sa to deje tej slovenskej politike? No, Igorko. Hulákal si až toľko, že si dostal cez držku. No, čo už, aj také sa stáva, bohužiaľ, no. Každému, komu patrí, no. Čiže ako to je, komu čo patrí, tak nejak to je, neviem presne z hlavy. Ale, čo už, bola zaslúžená a sa čudujem, že ti tam nenatrbali ešte váce. Ale dobre, o tom potom možno niekedy, inokedy. Čistý Slovakistan, to Slovensko čarovné, mám ťa rád. Ale tí kaunéri a politici, to je katastrofa. Ješkové zraky, čo sa tam porobilo na tej smeráckej tlačovke? Pozrite si tú dokrutku, čo som našiel na internete. Takže by som chcel poprosiť, my počkáme chvíľu. Čo nás chcete zakrývať? Hambíte sa za to, čo robíte? Prečo klamete ľudí? 13. marec 2018. 13. marec 2018. Ktorý zákon? Kto schválil ten zákon? Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka, ktorý ste povolili, aby mohli takýmto spôsobom ísť cudzinci na Slovensko? Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka? Samozrejme, že to bol. Na základe vašeho zákona môžu jedine cudzinci na Slovensku získať papierik, kvôli ktorému chodia. Cez celú Európu, jedine na Slovensku, Kaliňákov papierik, vy ste ho schválili, smeráci ho schválili. A teraz takto klamete ľudí pred voľbami, že sa nehambíte. Vy si naozaj myslíte, že vaši voliči senožerú? Vy si naozaj myslíte, že vaši voliči nevedia napočítať do dvoch? Vy ste schválili papiery, kvôli ktorému utečenci na Slovensko chodia. A mali ste možnosť v pondelok hlasovať na mimoriadnej schôdzi. A vy bez hanby sa teraz tu tvárite, že vy ste riešiteľi a vy idete zachraňovať Slovensko. Toto primitív rusky sa mi tu usmieva do kamery. Vy zachraňujete Slovensko, vy ho ničíte. 200 000 utečencov slovenských je kvôli vám vo svete, že tu nemohli žiť, že vy sa nehambíte. Nie je problém. Čo s tým robíš? Čo s tým robíš do prdele? Vypadni. Poď preč. Nechajte to. Nechytaj to. Nech sa náš majpok, choď preč. Kaliňák, mafián. Mafián. Choď do prdele, zlodej. On si mal dovieť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo vie, že je zlodej. Nechytaj ma. Choď do prdele, Kaliňák, ti hovorím. Choď do prdele. Kaliňák, vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci, nechaj ma. Bastard, skurvy ochotený, Choď do prdele. vlastnú materku, či si postavil do si urobil. Pusti to! Pusti to! Pozor, pozor, pozor. Zlodeji, skorumpovaní, vy ste zničili Slovensko. 200 000 ľudí kvôli vám zo Slovenska muselo odísť. Zabili ste Jana a Martinu, že sa nehambíte. Tento mafián tu oproti mne, s Kočnerom, s Bašternákom, boli biznici.
Rozkradli ste miliardy eur. Miliardy eur. Vy sa budete spievať, pani. Áno, to nie je budú zavádzať. Takže nechcete ľudia láskavo. Vy ste schválili zákon, že sa rozdávajú papieriky utečencom. Mali ste v pondelok možnosť hlasovať proti. Dnes mohol byť vyriešený. Tu tvárite, že ste riešiteľia. Vy ste ten problém spôsobili. Zavádzanie pred autom, keď ich upracujete pôjde, aby sa nikde... Kto tým mafiám posratý preč, dobre? Zničili ste Slovensko, ste rakovina. A si myslíte, že ľudia vám budú do nekonečna veriť, že vaši voliči senožerú, tak? Dobre. Ešte ste mi nevypratali priestor, vypracím priestor. Prvýkrát nevypratali priestor. Áno, Mafočko, vysmíva sa mi Kaliňačík do huby, áno? Áno. Bastard, skorumpovaný bastard. Vypadni. Poď preč. Nechajte to. Nechytaj to. Je to náš majetok, choď preč. Kaliňák, mafián. Mafián, Kaliňák. Chod do prdele, zlodej. To si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma. Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorím. Chod do prdele. Kaliňák, choď. Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci, neťahaj ma. Chod do prdele, ti hovorím. Pusti to! Prestaň, Igor. Igor, prestaň. Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to, je to môj majetok! Prestaň. Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater, vlastné mater, Vypadni z auta. zločinca, ty Au! Ty hajzel! bastard, skurvy. Vypadnite! Zničili ste Slovensko! Au! Áno! Hajzli špinavý! Hajzli špinavý! No, neviem, kto mu to tam povedal, ale tá hláška to by ma asi v živote nenapadlo a to bolo, že ty bastard, skurvý, okotený, chod do piči odtiaľto. Ja kúka, dobre, ale popravde, s najväčšou pravdepodobnosťou si zaslúžil dostať cez papudu, no. Takže, ešte tak, každému koľko chutí, no. Sa čudujem, že ešte vácej, že keby boli nejakí akční, tak ho vytáhnú aj na silu z toho auta, no. My ho tam dobili jak psa, možno ani toľko. Ježkové zraky, no. Dobre, takže máme o zábavu postarané, ďaká tomuto fajnému politikovi Igorovi Matovičovi. A neviem, keby sa dostane medzi ľudí, tak tí ho asi na kôr napichnú, jak to robil Dracula svojim nepriateľom. No, ale dobre, sranda musí byť. Igorko si to zaslúžil, dostal preplesk. Možno, že si to zapamätá a prestane robiť blbosti, ale neviem, nejsem si s tým istý, či to tak bude, alebo nie. Ale dostal petelicu. A tak to bola taká, len ruka vystrelila, zase nebolo to také, no zuby mu ostali. Takže žiadny problém, nebude mať dokonca ani modrinku, ale ako to robí... Au! Kaliňák, ty bastard! Au! Mne tam prišla nejaká priteplená bukvica. No, takže tak. Čo už, aj to musí byť. No, máme aspoň o srandu postarané a vieme, o čom sa máme, vieme, takto. Máme sa o čom rozprávať. Ako Igorko Matovič dostal na piču. Dostal preplesk, ale to nebolo až také, no, vážne. Ale stonal tam, keby ho trafila riadna petelica, no. Takže, no neviem, ako by to dopadlo, keby tam nedojdu tí mestskí policajti a neochraňujú ho. Neviem.
No po chodníku. Hneď by som mu najval pokutu, čo má robiť, čo s autom na chodníku. No a toto by sa dalo ako riešiť. Priestupok, verejné pohoršovanie, možno, alebo výtržnosť, ťažko. Nie som odhadca, ani právnik, ani nič. Ale ani pokutu by mu. Ja keby zastavím na chodníku, tak porad mi auto odtáhnu. A on si tam stojí a huláka do megafónu, a čo to má? Ale dobre, OK. Takže máme takúto dokrútku, máme srandu a nebudeme sa nudiť. Takže tak, dajte follow, subscribe, like, zdieľajte a lajkujte, komentujte, robte všetko, čo je treba a podporte môj kanál. Majte krásny deň.